Toto nádherné dieťa je Lola, má 4 mesiace. Toto je doba, kedy má objavovať krásy života a kedy sa majú vyvíjať jej zmysly, hmát, chuť. Je to takisto čas, kedy ju treba zaočkovať proti čiernemu kašľu. Dnes ráno bola Lola druhýkrát zaočkovaná proti tejto vysoko nákazlivej chorobe. Čierny kašeľ je prvou príčinou úmrtia na bakteriálne infekcie u detí do 2 mesiacov života získaných v komunite. V tejto fáze nie je Lola kompletne zaočkovaná a stále je veľmi ľahko zraniteľná voči ochoreniu čierneho kašľa. Zo 100 detí, ako je Lola mladších ako 1 rok, ktoré sa nakazia čiernym kašľom, 70 bude hospitalizovaných, 12 bude prijatých na jednotku intenzívnej starostlivosti a 2 zomrú. Aj keby zostávala najmä doma, jej blízke kontakty, počnúc jej matkou až po starých rodičov, jej brat, sestra, otec, ju môžu potenciálne vystaviť tejto chorobe. Imunita ubúda v priebehu 5 až 10 rokov od očkovania v detstve. Dospelé osoby a mladiství sú veľkými zásobníkmi čierneho kašľa. Preto uzavretie Loli do mydlovej bubliny rozhodne nie je tým správnym riešením. Kľúčom proti čiernemu kašľu je určite očkovanie alebo preočkovanie jej blízkych kontaktov.